Fede sa nám malo ver? Amen. Nikomu sa nám malo ver. Buďme solou potom. Buďme solou. Ja chcem byť solou. Chcem byť solou, amen. Máme málo času, ale chcem tento čas využiť. Na budúce bude viac času, lebo bude to skôršie už urobené. Dneska sme mali takú zaučenie, presne. Mali sme také zaučenie technické, ale už na budúce bude to lepšie. Budeme sa snažiť, aby sme začali skôršie, tak ako sa pátri začať. O druhé, aby sme to začali, aby sme si nenechali ukradnúť čas, ktorý môžeme mať s Pánom. Ďakujem Bohu za tento čas. Ďakujem Bohu za túto chvíľu. Ďakujem Hospodinovi, bratia a sestry. Povedz Ježiš miluje to. Ako je dobre počuť. Ako je to dobre počuť. Ako je to dobre počuť. Halleluja. Chceme mať Pánovu večeru, chceme pristúpiť tomuto stolu, aby som poprosil Mareka, aby prišiel dopredu. Chcem, aby si teraz zatvoril svoje oči a skúmal svoje srdce. Božie slovo hovorí, aby si sa pozrel do svojho vnútorného života. A či máš vzťah so živým Bohom? Mám pre teba dobrú správu. Urob krok viery. Môžeš sa rozhodnúť s celým srdcom pre Pána. Nečakaj na zajtra, alebo o zajtra. Dneska si počul slovo posolstva. Vieš, čo hovoril na tomto mieste? Vieš, čo hovoril na tomto mieste? Ježiš. Ježiš hovoril na tomto mieste. Lebo tieto slova sú jeho slova. Tieto pravdy sú jeho pravdy. A ten, ktorý príjme pravdu, pravda ho oslobodí. A keď dneska si robil krok viery a si sa rozhodol na to, Pane, spoznal, že bez teba nie som nepôjdeš. Viem, Pane, že doteraz, čo si chodil, je to márnosť. Nie je to podobné tvojho kráľovstva, ale je to tohto sveta. Rozhodni sa, ako som ťa pre Krista. Viem, že si počul slovo, viem, že si opakoval modlitbu, ale chcem, aby si zatvoril svoje oči. Lebo nechcem, aby sa tu stala nejaká nehoda. Keď nie si pripravený pristúpiť k stolu, krka a telo Ježiša Krista, radšej si sadni, aby nebola nehoda. Ale keď vieš vnútra v svojom duchu, že miluješ toho Pána a sú veci v tvojom živote, ktoré nevládzeš povedať Páne, prosím ťa, pomôž mi. A veľakrát aj hovoríš, ale ešte niečo jedno. Chcem, aby si dneska si pristúpil s vierou, že Boh od teba to môže zobrať. A môžeš byť čistý, lebo jeho slovo je, ktoré nás umýva. Jeho slovo je, ktoré zachraňuje. A môžeš povedať, lebo možno počuješ, ako Pán ťa povie, choď a povieš, čo ti povie. Nech tvoj život je svedectvom ľudí. Nech tvoj život je svedectvom v tomto svete. Zatvorme svoje oči. Pane Ježišu, vzývam tvoju milosť na tomto mieste. Prosím ťa, Otče náš, Ty, ktorý si nebesný, je posvetené tvoje meno. A nech každý jeden život je posvetený v Tebe, ktorý v Tebe má. Očistý um. Nech tvoje slovo, ktoré bolo hovorené, nech tvorí
a nech bude tvoj skutok viery. Nech Boží duch teraz pošle na teba a vidť slavu Hospodinovu práve teraz. Jeho slovom je napísané, že človek bude prosiť Pána o odpustenie, on odpustí. A Bože, ako Boh ti odpustí, tak, že On už na to nepamätá, že si to niekedy urobil. Také odpustenie. Nechceš povedať tieto slova? Bože, viem, že som hrešný. Proti Tebe. Lebo všetko, čo sa robí v tomto svete, a keď som mal účasť, tak som zhrešný. Ale ja ťa prosím, z celého srdca, odpust mi. Vstup do mojho života. Ale Ty buď môjim Pánom. Chcem dneska zažiť uzdravenie a oslobodenie od hriechu. Ja to vyznávam aj pre nebo, aj pre peklo, že ja verím tomu, verím Tvojmu slovu a nech sa stane. Ja to príjmam. Ja svoj život. Ja môj život je v Tebe. A Tvoj Boh. Keď si opakoval tieto slova a si sa rozhodol pristúpiť k stolu a naozaj prijať si to aj za svoje, lebo to, čo je život robí pre teba. Ty chceš mať účasť na Pánovu večeru. Potom stoj, tam, kde si. Ale keď vieš, že ešte si pripravený, prosím ťa, radšej si sadni a nechaj, aby to odišlo a pošlo to kľúčom. Lebo to, čo robíme, to je svetá chvíľa. Lebo to robí náš Ježiš Kristus. A preto vidíme Jeho a majme náš pohľad teraz na Neho. Podelím sa zo slova Božieho, čo Boh bude hovoril. Ja som dobrý pastier. Je Ježiš dobrý pastier? Ja som dobrý pastier. Poznám svoje a mňa poznajú moje. Ježiš ťa pozná. Ježiš vie, kto je tu dnes. Ježiš vie, ako si tu dnes. Ježiš vie, ako žiješ. Tu hovorím, ja poznám svoje. Ja som dobrý pastier, poznám svoje a mňa poznajú moje. Ako ma pozná Otec, aj ja poznám Otca. A život kladiem za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca. Aj tie musím viesť. A počujú môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Počujte ďalej tieto verše, čo Boh bude hovoriť. Otec ma miluje preto, lebo dáva svoj život, aby som si ho zase vzal. Nikto mi ho neberie, ja ho kladiem dobrovoľne. Mám moc ho dať a mám moc ho zase vziať. To poverenie som prijal od svojho Otca. Ježiš hovorí, nikto mi život neberie. Ježiš vedel, prečo prišiel na tento svet. Vedel, aké poverenie a úlohu má. Ale Ježiš povedal, nikto mi život neberie. Ja ho kladiem dobrovoľne. Mám moc
ho dať a mám moc to zase vziať. Toto poverenie som prijal od svojho Otca. Aké poverenie, brat, sestra, si prijal ty? Aké poverenie si prijal ty? Vieš aké? Ježiš chce, aby sme mu slúžili v duchu a práve. Ježiš chce, aby sme mu v plnosti slúžili. Aby sme naplnili jeho prikázanie. Toto je jedno z toho prikázania. Ježiš ťa pozná, to je povedal ľudu. A nie si pripravený, lebo Ježiš ťa pozná. Nie pri Pánovu večeri. Vieš o tom, aj ty slúžiš Bohu, lebo ty sám seba poznáš, ako si na to. Boh ťa pozná. A keď nepríjmeš Pánovu večeru, lebo poznáš svoje srdce, vieš, v čom si, ako žiješ, aj ty dávaš jednu čest Bohu. Lebo na čo máš prijať jeho sveté, mať na tom účastný, vieš, ako si. Pavol hovorí, tí, čo slúžia okolo svätého, okolo jeho slova, tí majú právo a účasť na to. Amen. Ja by som poprosil, aby prišli diakoni dopredu, aby prišiel obor náš brat, môj svokrový otec, aby prišli dopredu, aby tu nám slúžiť Pánovu večeru. Šajak nám vlád, Tazo. Aleluja. Aleluja. Takže lebo ja som prijal od Pána, čo som vám aj vydal, že Pán Ježiš v noci, v ktorej bol zradený, vzal chleb a poďakuj zalával a povedal: vezmite, jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás dáva. To čite na moju pamiatku. Halleluja. Halleluja. Dáme správa Ježiš Neveda. Andale Bereskerom na Sovjetjavažami do Ježišu Bereskus. Jedinio Peskerom Terštus. Vaštuke Varnumi. Vetavec Bachtava. Sastok na Bereskus. Taktiež ďalej, keď bolo po večeri, hovoria, z tejto kvali je tá nová zmluva. Moje krvi točíte, koľkokoľvek rád by ste pili na moju pamiatku, lebo koľko rád by ste jedli tento chleb a pili tento kalich. Zvestujete smut Pánov, až dokiaľ nepríde. Ja ti ďakujem, Pane Ježišu Kriste, že tu môžem stáť, Pane, s bratmi a sestrami, Pane, v tvojom mene, to je na každé meno. Že si dneska môžeme pripomenúť, Pane, túto slávnosť, Pane. Tak ako Ty si bol so svojimi služobníky, Pane, na poslednej večeri, Pane, keď si vzal kalich a povedal, toto je moja krv, ktorá sa vylila za vás i za mnohých. Pane, ja Ti ďakujem za Tvoju krv, Pane, ktorú si vylial za naše hriechy, Pane. Ďakujem Ti, Pane Ježišu Kriste, a prosím ťa o Tvoje požehnanie, Pane. Salve Prava Tlapenia, Sarpiera Kadimov, Tenea Tvojho Prokletajského, ale Teba mi to požehnanie, Amen. Ďakujem Ti, Pane. Amen. Neviem, či by bolo lepšie, že prišli do predu, lebo chcem ešte jednu vec robiť. Dajte tu víno, tu dajte chleb, tu dajte víno. Hej. Ale napískete umano sa symbolizuje telo, ktoré je šestero, a emo sa symbolizuje orgánu Kristovského. Ale na návky postupne, aby som poprosil Imu a Ernesta, že by išli na pravú stranu teraz. Tam budete stať, keď sa začína, budete vymenať. Lebo chceme využiť ešte čas. Títo ľudia si modlitbu, uzdravenia, je niekto chorý,